Romantický príbeh Rómeo a Júlia bol spracovaný už na mnoho spôsobov. Jednu z najoriginálnejších inscenácií priniesli do Popradu tanečníci zo Street Dance Academy. Pohrali sa so Shakespeareovou klasikou tak, ako nikto doteraz. Shakespeareová klasika v modernom štýle. Aj tak by sa dalo nazvať tanečno-hiphopové predstavenie Rómea a Júlio. Tanečníci zo Street Dance Academy priniesli najznámejší romantický príbeh, no po svojom ho preniesli do súčasnej doby. Rómea a Júlia bol spracovaný už na milión verzií a väčšinou ten príbeh teda tak dodržali. My sme tam niečo tak poprehádzovali trošku a tak. A chceli sme spraviť niečo trošku inak a chceli sme to spraviť pre ľudí. Preto je to taký, akože, poviem, že taký žáner, ktorý pochopí úplne, že každý. Je tam veľa takých, poviem, že naivných fórov a toto všetko, čo ľudia majú radi. A veľa tanečných kreácií, no nie úplne všetko v hiphopovom štýle. Tanečníci prekročili hranice svojho žánru. Máme tam zmesku všeličo, máme tam chalana, ktorý musí trošku fungovať ako baleťak, ale je to hiphoper, máme tam breakerov, máme tam beatboxera, ktorý to dabuje tak simultánne, že napodobne rôzne zvuky. Máme tam takých multižánrových tanečníkov, ktorí ovládajú viacej štýlov. To všetko sme nejak dali dohromady. Pušti mašinku! No je to úplne čo iné, lebo my nie sme len teraz tanečníci, ale trošku sa snažíme aj hrať, takže je to taká kombinácia, je to určite pre nás ťažšie, ako iba keby, že tancujeme. Aj hudobne sa nezamerali len na vlastný štýl, prelínali sa rôzne skladby. Je tam aj Depeche Mode, aj Johnny Cash, aj rôzne akože hudby, ktoré my bežne nepoužívame a brali sme to ako výzvu, tak preto sme to chceli tak ináč úplne že spraviť. Ide o ich prvý tanečno-divadelný projekt a zdá sa, že nie posledný. Po slovenských mestách zbierajú úspechy. Má to úspech. Má to 8 zástavok, v lete pokračujeme na nejakých festivaloch divadelných, postupne na tom pracujeme, stále pridávame niečo do tých choreografií, takže sa to rozvíja. Takže ten divák, čo si to chce pozrieť, ja neviem, že za pol roka tak príde a bude tam vidieť nejakú zmenu. Street Dance Academy sa snaží priblížiť k ľuďom, hľadajú rôzne spôsoby, ako ich zaujať. Aj v Poprade sa im to podarilo. Jednoznačne to splnilo očakávanie, bolo to veľmi kreatívne a som spokojná, fakt. Stalo to za to. Tancujem a strašne sa mi to páčilo. Mi to moji rodičia dali k meninám ako darček. Bolo to vynikajúce, až veľmi, ja som dojatý naozaj. Predstavenie oslovilo všetky generácie, no hlavne mladí si konečne prišli na svoje. Takéto kultúrne akcie by privítali aj častejšie. Chyba to určite a myslím, že to jednoznačne vynahradili tým, že ja často chodívam aj na takéto divadelné predstavenia, tak viem, ako to tak celkovo chodí a toto bolo fakt skvelé.